Toto rozhodnutie ma stálo 5 rokov, ktoré mohli vyzerať úplne inak a oveľa bližšie k tomu, čo si predstavujem pre seba. Tu je príbeh. Mala som nevlastného otca, ktorý ma neustále porovnával s jedným dievčatkom. Hovoril, ty nedokážeš robiť toto ako ona, ani toto nevieš urobiť ani ako ona a ani toto nevieš urobiť ako ona. Väčšinou som nereagovala, ale potom nastal čas vybrať si strednú školu. Ja som stále vedela, že ideálna stredná škola pre mňa je gymnázium. Zbožňovala som literatúru, slovenský jazyk, chcela som tomu venovať viac času. Avšak keď som počula, že to dievčatko ide na hotelovku a ja sa tam nikdy nedostanem, tak som mala veľkú potrebu dokázať, že sa tam dostanem. Urobila som skúšky, dostala som sa tam ako to dievčatko. Bolo mi tam dobré? Ani náhodou. Celých 5 rokov som myslela na to, že som sa mohla učiť literatúru, históriu, veci, ktoré ma zaujímajú. Namiesto toho som sa učila recepty a ďalšie veci, ktoré som ja sama pokladala za stratu času. Chcem navrhnúť zmenu jedného slova. Je to projekt, nad ktorým pracujem, dáva mi obrovský zmysel. Je to o tom, že človek zmení jedno slovo a to slovo mu postupne mení celý život. Mení to, ako sa rozhoduje, to, ako funguje. V mojom prípade by som sa namiesto rozhodovania sa z trucu rozhodla svojim srdcom. Už sa ti niekedy stalo, že si niekomu niečo chcel dokázať a nakoniec si tým trpel ty? Podeľ sa prosím, budem vďačná.